Po veľkonočných sviatkoch začalo mesto s realizáciou ďalšej, už štvrtej etapy cykloturistického chodníka. Je to v podstate od Dolinského mosta po biokúpalisko na Levočskej doline. Je to chodník cca 1500 metrov dlhý, 3 metre široký. Sú tam dva premostenia vodných tokov, jeden je lesný potok a druhý je pekliansky potok. Momentálne tam prebiehajú zemné práce. Predpokladáme, že niekedy koncom mája, polka júna tieto práce budú ukončené. Chodník tak zatiaľ nebude plynulo nadväzovať na časť, ktorá končí na priehrade. Tam je trošku problém s majetkoprávnymi vzťahmi. Takisto sme chceli vstúpiť do jednania so správou a údržbou cez Prešovského samosprávneho kraja, lebo tam je havarijný stav tej komunikácie. A padá tam svah. Táto havária sa nedá kombinovať aj s výstavbou cyklochodníka. Máme pripravený variant zo správou ciest Prešovského samosprávneho kraja, aj ako či posunúť celé cestné teleso, či urobiť po pravej strane cyklochodník s tým, že by sa napojil potom na Dolinský most, ale toto bude až po samotnej rekonštrukcii tejto cesty. Riešením by bola aj iná alternatíva prechodu cyklochodníka, a tak mesto rokuje i s vlastníkmi priľahlých pozemkov. Ja sa snažím ich presvedčiť o tom, že ich pozemky sa shodnotia, pokiaľ by po kraji ich pozemkov šiel cyklochodník. Ja si myslím, že na cyklochodník, nie že si myslím, som presvedčený o tom, nepotrebujeme väčšiu šírku zabrať ako 3 metre. Terén pre túto etapu cyklochodníka je o čosi náročnejší než pri výstavbe popri ceste. Momentálne na stavbe robíme asi cca 2 týždne. Máme za sebou výkopové práce, odvoz zeminy a pracujeme teraz na podloži. Úsek je dlhý 1450 metrov. Na jednom úseku bolo dosť ťažký terén. Našli sme tam dosť veľké skaly, to, ktoré sme vybrali, rozbili a následne odviezli. Priaznivé počasie umožňuje realizovať práce v pomerne svižnom tempe. Počasie zatiaľ nám vyhovuje, ako práce idú v pohode, len teraz hlasia, že bude pršať, takže uvidíme, že jak to ovplyvní stavbu. Robíme v podstate na troch miestach. Vidíte tu, že na troch úsekoch a stroje fungujú, takže myslím si, že nemáme žiadny problém. Tak. Povrchová úprava cyklochodníka bude podobná ako u predošlých úsekov. Podložie pozostáva klasicky z kameniva, ktoré budeme hutniť a následne bude pokladka asfaltových zmesí. Práce na stavbe zatiaľ pokračujú podľa vytýčeného harmonogramu. Určite skončíme tak, jak to máme zazmluvnené, tak určite do tohto termínu práce budú ukončené. V čase letných prázdnin by mal byť už chodník v podstate užívania schopný skolaudovaný. Cyklisti, ale i peší turisti sa teda môžu pripravovať na letnú sezónu. Ostáva veriť, že dovtedy sa zvolnia aj karanténne opatrenia a nový cyklochodník si budeme môcť naplno vychutnávať.